Cyklisti sú šťastní ľudia. Hlavne, keď majú bicykel od nášho klienta, najznámejšieho bratislavského predajcu Cactus Bike. Ako hovorí známa anekdota, šťastného cyklistu prezradia mušky, čo sa mu počas jeho usmievavej jazdy nalepia na zuby. Na tom sme postavili našu inštaláciu. Cez deň na nej nie je nič neobyčajné. Ale v noci vysvietené zuby nášho šťastného cyklistu, potreté špeciálnym lepidlom, priťahujú mušky, ako by fičal poľnou cestou. Tak nám každý deň príroda pomáha dotvárať náš outdoor do výslednej podoby.